Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrách chceli a ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem späť. To je na dovolenke, takže v tejto sérii to budem ja, Žovka. Dobrý deň, v dnešnom dieli hudobnej triedy by som chcela privítať koncertnú umelkyňu, hudobnú pedagogičku Jordanu Pavlovičovú. Jordanka, vítaj. Ďakujem veľmi pekne, som rada, že som tu. Čo si nám takto na úvod zahrala? Na úvod som vám priniesla úryvok z Polonézy D-moll opus 71 od Friderika Chopina. Máš rada hudbu tohto autora? Vieš čo, mám veľmi rada jo, nocturna, mazúrky, všetko. Výborne. A vieš mi povedať, že medzi aké nástroje patrí klavír? Klavír patrí jednak medzi chordofóny, takže je takým vzdialenejším príbuzným sláčikových nástrojov, pretože podobne ako husle, viola alebo violončelo má aj klavír struny. A taktiež ho zaraďujeme medzi klávesové nástroje, pretože ako vidíme má klaviatúru. Ako sa na ňom vytvára tón? Tak, že kladívko udrie zo spodu o struny a zase to kladívko do pohybu uvádza práve klaviatúra. A z čoho sa taký klavír skladá? Tých súčiastok, ak ideme úplne do detailov, je asi 12 000. A z takých možno najzákladnejších si môžeme spomenúť drevenú nosnú konštrukciu, liatinový rám, potom dušu klavíra, ktorou je rezonančná doska, samozrejme už spomínanú klaviatúru, struny, kladívka, ale aj pedálovú líru. Takým štandardným počtom tých klávesov je číslo 88, ale existuje aj výrobca, ktorý dokonca ide až do čísla 97. Taktiež, pokiaľ ide o struny, máme ich štandardne 220 až 240 a práve čo sa týka tých strún, tak tá drevená nosná konštrukcia, liatinový rám musia zniesť intenzitu strún o váhe až 18 až 20 tón. A z akých materiálov sa vyrábajú tieto časti? Z rôznorodých materiálov môžeme si spomenúť rôzne druhy dreva, z plste. Taktiež sa kedysi používala slonovina, ale teraz už výrobcovia siahajú k materiálom, ktoré sú šetrnejšie k prírode. A zvládla by si nám ukázať aj nejaké základné techniky hry na klavíri? Určite veľmi rada. Každý, kto začína hrať na klavíri, ale aj my profesionáli, napríklad veľa hrávame stupnice, pasážové behy, čiže hovoríme o pasážach. Toto sú stupnicové behy, potom máme aj chromatické pasáže. Potom existujú aj také pasáže, ktoré sú už možno nepríjemnejšie, a to sú terciové behy. Potom ďalší typ techniky je akordická hra. Alebo taký ťažší oriešok pre viacerých je oktávová hra. Máme také špeciálne techniky, ktoré sa veľmi páčia aj deťom, a to je glissando. Alebo ho môžeme robiť aj opačným smerom. No a prejdeme potom k artikulácii takzvanej. Tam hovoríme povedzme o legáte, non-legáte, staccato. No a potom samozrejme špeciálne efekty vieme urobiť na klavíre aj pomocou pedálovej líry. Máme 3 pedály. Ten pravý nám spája zvuk jednotlivých tónov.
taký štandardný ľavý pedál, ktorý nazývame aj una corda, čiže na jednej strune, keby sme si to preložili. A ten naopak, ten zvuk veľmi pekne tlmí. Takže ak si zahráme bežne a potom stlačíme una kordu, je to trošku iný zvuk. Potom ešte stredný pedál, ktorý nazývame prolongement, čiže pedál, ktorý ako keby predlžuje zvuk alebo dozvuk jedného tónu. Čiže zahrám si niektorý basový, stlačím a nad tým nezávisle môžem hrať. Poznáme rôzne typy klavírov alebo možno príbuzných nástrojov? Sú to jednak tí predstavitelia chordofónov, čiže aj slačikové, respektíve strúnové nástroje, ale samozrejme práve z tej kategórie klávesových nástrojov si môžeme spomenúť také staršie či menšie. To je spinet, cembalo, klavichor, to je veľmi taký špeciálny nástroj, kde dokonca aj po zahratí môžeme ovplyvňovať niečím, čo je podobné vibrátu na slačikových nástrojoch tón. Samozrejme si môžeme spomenúť orgán, ale aj klávesový akordeón. A aký je rozdiel medzi pianínom a krídlom? Ten základný rozdiel je taký, že sa ti to poľahky zmestí do tvojej detskej izby a samozrejme aj taký, že je menší, struny nie sú vedené vodorovne, ale naopak zvislo a z toho je odvodený možno aj ten anglický názov upright piano, čiže v podstate zvislá konštrukcia strún. Ak by si mala ku klavíru priradiť nejaké zvieratko, čo by si vybrala? To by mi spomínal aj dielo Karneval zvierat. Presne tak. To je dielo, kde sa taktiež objavuje klavír a takou zaujímavosťou je, že okrem toho, že francúzsky skladateľ Camille Saint-Saëns nám popisuje také zvieratka, ako sú levy, kengúry, labuť, dokonca somárikovia, sa tam nachádzajú aj klavíristi, čo by teda tiež reprezentanti tej zvieracej ríše, ktorí veľmi úporne a zle cvičia stupnice hore-dole po celej klaviatúre a otravujú tým okolitý svet. Presunieme sa teraz na históriu klavíra. Samozrejme by nebola kompletná, keby sme si nespomenuli predchodcov. Napríklad v období baroka samozrejme veľmi dominoval klavichord, skôr teda na to domáce muzicírovanie a samozrejme prím hralo cembalo. Avšak to malo jednu nevýhodu a to bolo, že hráč nevedel priamo ovplyvniť intenzitu zvuku. To znamená, nedala sa tam robiť dynamika, ako sme zvyknutí teraz u moderného klavíra. Tento problém vyriešil, alebo presekol taliansky nástroj Bartolomeo Cristofori, ktorý prišiel s vynálezom tzv. Gravicembalo piano e forte, čiže cembalo, na ktorom sa dá zahrať piano a forte. Neskôr forte piano, piano forte, ale aj hammer klavír. Viacerí práve tí nástrojári potom robili rôzne zlepšenia, ktoré si dávali patentovať a v 19. storočí na sklonku už dostal nástroj taký tvar, aký už poznáme aj v súčasnosti. Ty si nám už teda spomenula niekoľko významných mien. Boli to zároveň aj skladatelia, aj klavírni virtuózi. Môžeme si spomenúť veľkého Wolfganga Amadea Mozarta, Ludwiga van Beethovena či bratislavského rodáka Johanna Nepomuka Humela, s ktorým Beethoven tak trošku zdravo súťažil vo Viedni, pretože boli obaja aj skvelí improvizátori. Taktiež z parížského prostredia si môžeme spomenúť tam istý čas žijúcich, samozrejme Friderika Chopina, Franza Lista, ale taktiež by som možno z 20. storočia spomenula veľkého Sergeja Rachmaninova. Títo skladatelia veľmi často vystupovali nielen solisticky, ale povedzme aj v komorných združeniach, ale aj ako solisti s orchestrom. Je klavír bežnou súčasťou orchestra?
Úplne bežnou v tom zmysle, ako to vidíme, keď ideme na koncert symfonického orchestra, nie. Nemôžeme povedať, že by klavír bol členom skupiny prvých klavírov, druhých klavírov, ako je to napríklad u husly. Ale samozrejme sú aj situácie, kedy ten klavír stojí na pódiu. Ak sa jedná teda o skladbu typu koncert pre klavír a orchester, tak tam je vlastne klavír v popredí. Jedná sa o klavíristu, solistu, ale taktiež máme aj skladby, kde ten klavír je súčasťou veľkého organizmu orchestra. Vtedy stojí ako keby trošku bokom. Môžeš si napríklad takéto skladby vypočuť z pera Igora Stravinského. Mám na mysli jeho slávne dielo Petruška. Takisto klavír počujeme v prvej symfónii od Dmitrija Šostakoviča. A v akých ďalších zoskupeniach si môžeme vypočuť klavír? Môže si pozvať ku jednému klavíru svojho kolegu, vtedy si môže zahrať štvoručne. Taktiež existujú skladby práve napríklad z pera Rachmaninova aj pre klavír 6-ručne. Taktiež si môžu zahrať klaviristi aj 8-ručne za jedným klavírom, ale aj za 2 klavírmi. Taktiež samozrejme, čomu sa ja veľmi rada venujem, je hra na 2 klavíry. Klavírista môže byť aj súčasťou klavírneho tria, klavírneho kvarteta, klavírneho kvinteta. A ty niekedy doprevádzaš aj na klavíri? To tiež mám veľmi rada a napríklad so spevákmi pracujeme v prípade, keď študujú nejakú novú opernú rolu alebo taktiež pri piesňovej literatúre. Mňa by zaujímalo, že či preferuješ hrať solovo alebo možno v takomto kolektíve. Ja mám rada napríklad takú kombináciu, že na koncerte zahrám aj solovo, aj si zahrám komorne, pretože je to moja srdcovka. Tu v hudobnej triede vždy hráme nejakú hru a dneska som si pripravila pre teba takúto úlohu. Ja poviem meno nejakého známeho skladateľa a ty mi povieš prvú vec, čo ti napadne. Dobre, poďme na to. Debussy. Moja srdcovka. Moja tiež. Výborne. Hummel. Detstvo. Zelienka. Hravosť. Beethoven. Burlivák. Mozart. Amadeus. Ravel. La Valse. Suchoň. Rapsodická suita. Už mi dochádzajú. Schubert. Pieseň. Chopin. Ariel klavíra. Liszt. Koncert, to som ja. To je jeho citát. Ako sa udržiava taký klavír? S prachovkou. Ale nie, žartujem. A na rozdiel od možno sláčikových alebo dýchových nástrojov si my sami nevieme naladiť uspokojivo nástroje, keď máme aj takých kolegov, ktorí dokážu naladiť klavír, ale my sa musíme spoľahnúť na špecialistov, ktorých voláme ladiči. Vedela by si tam možno povedať nejakú veselú príhodu zo života klavíristky alebo pedagogičky? Hrala som jeden z veľmi nádherných Mozartových klavírnych koncertov a konkrétne v tom najtišom miestečku v druhej časti, kde klavírista hrá úplne sám kadenciu. Niekomu v prednom rade vypadlo sklíčko z okuliarov, ktoré sa kotúľalo a kotúľalo a ja som samozrejme musela celý čas udržať koncentráciu. Tak ale stále lepšie, než keď si niekto 10 minút rozbaluje cukrík vo filharmonii. Určite to sa stáva, alebo, a to je taký psychologický moment, je, že často v tom najtichšom miestečku začne publikum kašľať. Veľmi známy klavírista Alfred Brendel, ktorý je aj veľmi humorným autorom rôznych textov o hudbe, spísal takúto príhodu v jednom zo svojich článočkov, kedy niekto začal kašľať, to publikum bolo veľmi také neposedné a vtedy sa rozhodol, že on prestane hrať a povedal im, že ja vás počujem, ale vy mňa nie. Silný moment. Určite. Ja som teda samotné publikum ešte nestopla, že by som sa mu prihovorila, ale často mávam aj ja takéto myšlienky, alebo teda nás môže vyrušiť mobilný telefón. A chcela by si zahrať na klavíri aj ty? Ak by bola taká možnosť, tak určite. Tak poď so mnou. A skúšala si už niekedy hrať na klavíri? No, tak trochu možno. V minulom dieli som hrala na čembale. Výborne. A ak si spomenieš na tú skladbu, tak mi ju môžeš zahrať aj tu. Výborne, super. A môžeme si odskúšať aj glissando napríklad. Tak je najlepšie otočiť ruku a môžeš aj viacerými v podstate prstami ísť. A keď sme hovorili, že aký nástroj, alebo teda čo nám z prírody práve klavír pripomína, tak toto môže byť napríklad taká meluzína. A čo je to prosím meluzína? To je prírodný
Poveternostný jav. Čo? Jordanka, ja by som sa ti veľmi pekne chcela poďakovať, že si dnes za nami prišla a porozprávala si nám o klavíri. Veľmi rada, ďakujem za pozvanie. Nakoniec by som ťa ešte ale chcela poprosiť, aby si nám zahrala nejakú tvoju obľúbenú skladbu. Bude to skladba od poľskej autorky Márie Šimanovskej a bude to jej nokturno s názvom Šepot.